To, že není blízko. Počúvaj, stretla som Ale nie, ale to ešte ja to používam, ale svoju úsobu nikdy nepočula. Ja som takto chlapčeka stretla, že dospela, už mal aj kúziky, okuliarky mal a čítal si, že mal tam, že jeden veľký obchod, jeden malý, jedno mlieko a 4 rožky. A ja som videla, že sa tam číta a hovorím, že pomôžem vám. A on mi dal tomu miesto, hovorím, že jeden veľký obchod, to už máte, jeden malý máte, aj mlieko máte ešte tie 4 rožky, to ich spolu hľadať. A on stále len tam stále si to čítal. Ešte tie 4 rožky sme sa tam bavili v tej dile, vráte to bolo. Už takýto pláty dal dostala go do písmu. Si hovorím, že asi ho poslala hľavo, už tu sa ostatnom chcel. Mal to tak také napísané, jeden veľký obchod, jeden malý, a jeden mlieko 4 rožky. Myslím na to, že to si chvíľa, keď sa